Jožko, nemáš ísť. Jožko. To je jedno, opatrne. Ale on neviem, ako tam vyjde hore. No. Ja nemám. My sme mali ísť. No tak nech si skáže sám, ne? Aha, či padne, čo? Áno, áno, áno. Potrebujem mať dneska 4 lajky. Vaneska, prosím ťa. No, však dobre. No, nadvihni sa, že to dokážeš, Vaneska. Nie, vyššie, Lilka. Nie, nižšie poď. A teraz už na ten schod a môžeš sa chytiť. Zvládni to ona? Alebo nižšie nohu. Ľudská ti pomôže. Ľudská ti ide pomôcť. A teraz sa chyť železa. A železa sa drž stále, reťaze. Matúš, istiu, dobre? Jožo, čakaj nás! Ale Matúš je tam... Nie. Ľudská, nahrávame. On je hento. No poďme ďalej. Bože, Marianka, není Aťka vidieť, lebo si široká. Jak panelák. Ty si dobre špinavý. A môže byť aj zle špinavý? Dobre, všetky deti, daj mi Elišku ešte. Či Elišku chytíte vy? Dostoj nemusíte. Prečo? Nech je sranda. Ale keď bude niekto... Aha, teraz bude sranda. No ale keď tam bude moja riť, tak nebude mať žiadne lajky. No, Dáš mi prosím vodu. dám, ale až hore vyjdeš. Lebo točíme video. Ha? To je babky daj. Poďme, babka. Daj, ja idem? Aj ty. Aj Eliška. Tak a pridržaj sa. Aj koreňov a potom reťaze. Hoci čoho sa chyť. Ruky si umieme. Edinko už čaká na teba hore. Babka kráča. Super, zakývame. Ahojte.